Zdravím ľudia, tu je Marta Siska a dnes máme krásny deň, slnečný, ale dnes som tu kvôli DC-čku, Zakovi Snyderovi, Benovi Affleckovi, Rezder the Snyderverse. Ja sa chcem iba poďakovať všetkým fanúšikom DC-čka, pretože hashtag Make the Ben Affleck Movie má už 14 000 tweetov. Som vám za to veľmi vďačný, kto máte Twitter, tak okamžite dajte aspoň tento hashtag, aby sme ukázali tým bláznom z Warner Brosu, že máme záujem o to vidieť späť Bena Afflecka v akcii ako Batmana, pretože ja si spomínam na časy, keď sa natáčal Batman vs. Superman, Dawn of Justice, a vedelo sa, že Ben Affleck bude Batman, tak neboli sme z toho nadšení, veľa ľudí nadávalo, že Ben Affleck zničí ten film, že po Daredevilovi sa dočkáme ďalšej katastrofy, že to bude najhorší Batman, aký bol doteraz. A potom ako film vyšiel, tak môžem povedať, Ben Affleck je najlepší predstaviteľ Batmana, akého sme tu kedy mali, a kto s ním dodnes nie je spokojný, tak je to len obyčajný hater a asi má radšej Batmana Georgia Clooneyho s bradavkami a neviem ešte s tým, pretože fú, Ben Affleck je best Batman, akého sme to kedy mali, a preto je mi veľmi ľúto, že sme ho uvideli len v Batman vs. Superman Dawn of Justice a potom už iba v Zack Snyder's Justice League, len v dvoch filmoch. Ten tretí odpad od Josha Whedona nepočítam, tam to bola katastrofa. Takže áno, stále bojujme, bratia a sestry, ktorí máte rádi DCčko, pretože my chceme vidieť Bena Afflecka ako Batmana. Máme na to priestor, máme na to HBO Max, celý tento vesmír, aj Snyderverse môže v kľude pokračovať na HBO Max a tam Toby Emmerich, Ann Sarnoff a Hamada nech si robia ten svoj vesmír v kinách a náš milovaný Snyderverse môže v kľude pokračovať na HBO Max. Prosím, nech je Ben Affleck ešte ako Batman v našom DCčku. Chcel by som vidieť ten plánovaný film, v ktorom mal byť Deathstroke. Prosím, nech sa to deje. Máme už 14 000 tweetov, takže prosím vás, dajte tam ten hashtag, pretože Ben Affleck sám prehlásil, že má obrovský záujem sa vrátiť ako Batman a je spojený aj so Zackom Snyderom. Majú medzi sebou nejakú komunikáciu a Ben Affleck povedal, že ak by ho chceli ako Batmana, proste okamžite sa vráti, nemá s tým žiadny problém, pretože má rád tú postavu a dajte nám to, chceme to. Takže to by bolo odo mňa všetko, ešte raz ďakujem všetkým za tento hashtag Made the Bad Flag Movie, pretože ak budeme stále za toto bojovať, tak verím, že sa všetkého dočkáme, aj Justice League 2 a 3. Tak to by bolo odo mňa všetko, povedzte mi, čo si vy o tom myslíte. Myslíte, že si sa dočkáme solovky Batmana s Benom Affleckom, alebo nebodaj nejakého toho seriálu na HBO Max? Dočkáme sa Justice League 2, 3. Chceli by ste to? Vyjadrite sa v komentároch. Ja vám prajem krásny deň. Nech sa vám darí. Majte sa.